tady je čestně strakatý. Vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Moc ďakujem za všechnu podporu na herohero.co lomeno čestný Dnes je mým hostem Matúš Valo, bratislavský primátor. Já mám totiž furt tendenci říkat pražský primátor, ale vy ste bratislavský, bratislavský, bratislavský primátor a architekt. Vítam vás, dobrý Ďakujem pekne, dobrý deň. Nech sa budeme baviť o tom, co sa deje v Bratislavě a jak sa vaše, vaše město i pod vaším vedením změnilo. Je asi třeba začít čím co se děje na celém Slovensku, protože to sa taky poměrně hodne mnenii jak, jak by ste řekl že za, za tu dobu co je znovu premiérem Robert Fico se slovensko proměnilo. Tak Robert Fico bohužel robí to, čo hovoril, že bude robiť. A, a naozaj sa začína zdať, a, že demokracia je ohrozená, alebo začíname mať obavu, že demokracia môže byť ohrozená, keď je pokračovať takouto rýchlosťou v týchto krokoch. A jednoducho už sa nehrá na demokraciu. Aj to je často veda, tomu komentátori hovoria silný štát, ovládnutie verejnoprávnych médií, ovládnutie všetkých možných kontrolných funkcií v štáte, ovládnutie policie, diplomácia, ktorá nás vedie k izolácii v Európskej únie. Aj, to, aj to sú veci, ktoré sa teraz dejú na Slovensku. No, vy jste zmínil to, dělá to, co říkal, že naplňuje svá slova do jisté míry. My jsme tady v Praze, když jsme to pozorovali jako z dálky z České republiky, tak jsme si říkali, to je jenom jakoby předvolební retorika, ono to nebude tak zlé. Um, vy jste si mysleli, že to je, že to bude tak zlé, že, že skutečně naplní vlastně to, jak to jakoby vypadalo před, volba, před, před volbami? Uh, musím povedať, že asi všetci sme dúfali, že to nebude tak zlé. Hlavne my sme dlho dúfali, že, sa to, že ten volebný výsledok bude iný a musím povedať, že je pre nás um, neuveriteľne zložité pochopiť, prečo sa Robert Fico mohol vôbec vrátiť do tejto funkcie. Ale, ale boli aj hlasy ľudí, ktorí sú hlboko v tom, ktorí hovorili pozor, tentokrát už Robert Fico sa naozaj na tú demokraciu nebude hrať a pôjde naplno a to sa ide. Hmm. Bavili sme se před chvíľou o tom ještě před natáčením, že včera před tím, den předtím, než točíme, proběhla v Bratislavě demonstrace. Vy jste říkal asi pět tisíc lidí. Předtím to byla ještě jiná, to bylo asi 30 tisíc lidí. A. Což vlastně si říkám, asi není tolik, ne? Na, na to, jako, co se jakoby děje domněle, a vy sám to říkáte, demokracie je ohrožená, už si na to nehrajeme, nebo on si nehraje na to, že by chtěl Ho, hovorím, držovat. že, že... Začíname mať obavu, že demokracia môže byť ohrozená. Že... Hmm ale ľudia v ulicích, a možná bych čekal, že ich bude třeba víc. My se bavíme o Bratislave, práve na vrchole těch demonstrací, ktoré boli robené opozičnými stranami, na rozdíl od tej včerajšej, ktorá bola robená občanskou spoločnosťou alebo tretím sektorom. Tak to boli to demonstrace skoro v každom väčšom meste a naozaj tam boli počet ľudí nebývalých alebo počet ľudí, ktorí ktorý bol o mnoho väčší, nebolo to len tá 30 tisícová demonstrácia v Bratislave. A na druhej strane, tá spoločnosť, a to, a to je znak, že tá občianská spoločnosť tu ostáva. Sice prišiel ro, nový Robert Fico, ale my už sme úplne iná spoločnosť, ako to bolo, keď tu naposledy vládol. A myslím si, že práve niektoré nezávislé organizácie, ale aj občianská spoločnosť, ktorá je tá istá, to sú tí istí ľudia, ktorí podporujú Ukrajincov žijúcich na Slovensku a vojnu Ukrajiny proti Rusku, alebo bránenie sa Ukrajiny proti ruskému agresorovi. Posledné roky myslím si, že slovenská spoločnosť ukazovala mnohé znaky otvorenej spoločnosti, ktorá, ktorá rozumie tomu, čo sa deje vo svete. A, a, a tá doba je iná a my pevne budeme ako keby ďalej bojovať za to, aby, aby sa to zase zmenilo. Hmm. Na druhou stranu, bude to dost, nebo čekáte, že přijde až takové nějaké povstání té, té, té společnosti, nebo že v těch lidi, ulicích bude opravdu tolik lidí, že by se něco jakoby změnilo, že to třeba přiměje Roberta Fice, to asi, as, as, as ani ne, ne. Aby, aby, třeba přehodnotil nějak svou politiku nebo rezignoval nebo něco podobného, že skutečně může přijít až takové jakoby vzedmutí těch sil? Uh, tak to, základná Základná chyba všetkých ľudí, ktorí bojujú za demokraciu, aspoň na Slovensku, pod 89. bolo to, že demokracia sa vybojuje a už ju máme hmm. navždy. V skutočnosti to tak nie je. V skutočnosti práve o demokraciu treba bojovať pomaly každý deň, každý svojou prácou, každý s konkrétnymi činmi. A na to, aby, aby ľudia verili, že ak máte otvorenú spoločnosť, rozmanitú spoločnosť, ak máte ľudí, ktorí sú demokraticky, bez korupcie, dosadzovaní, profesionálne na dobré miesta, alebo teda zvolení, tak tí vedia plniť svoje sluby a vedia priniesť prácu, ktorá ako keby má nejaký osoch pre tú spoločnosť. A my sme zažili mečiara, zažili sme rôzne iné veľmi ťažké obdobia moderná Slovenská republika, ktoré možno ani v Čechách ste vnímali, ale nemali ste až také, ako keby tie sinusoidy, jak my. A Chcem byť optimistický aj v tomto, že, že, že zvládneme aj Fica, pretože opakujem, mám pocit, že Fico začal vládnuť trochu inej spoločnosti, ako bol na to zvyknutý. A či to budú protesty, či to budú voľby, máme prezidentské voľby, hmm. nedlho máme hmm. voľby do Európskeho parlamentu, potom máme komunálne voľby, to už sú teraz síce za 2,5 roka tak uh, my sa budeme usilovať ako keby zase demokratickým spôsobom, lebo keď vyznáte demokraciu, to je jediný spôsob, ako to urobiť uh, o zmenu uh, toho vládnutia. Uh, Fico nie je Slovensko, Fico nie sú Slováci, to je dôležité si povedať a, a budeme rád, keď dnes také budete brať. Na druhú stranu Fico a jeho vláda sú poměrně veľká časť Slovenska. Vy ste řekl, že vlastne um, nerozumíte tomu, uh, nebo ne, neumíte pochopiť, jak sa to stalo, že Robert Fico znovu vládne, správne interpretujú vaše slova. Um, na druhú, asi ho proste dosť ľudí volilo. Asi proste poměrně hodne lidí chce to, co predstavuje Robert Fico, Andrej Danko a, a další. Áno, to, to, je, to je to, čo... Mm, je v niektorých momentoch ťažšie pre mňa pochopiť, že po všetkých tých uh, správach, všetkých tých zisteniach, to, hmm. ako Robert Fico v minulosti vládol, uh, to, že sa zase dostal uh, do funkcie, je, je bolestivé. A kým on dnes vlastně, když, když když sledujete tu vládu. Ja vím, že nejste nejste politolog, ale přece jenom uh, ste lokální politik nebo poměrně velký Bratislava je hlavní město, tak nevím, jestli se vůbec ještě dá říct politik lokální, protože u nás je to tak, že primátor Prahy je vždycky trošku trošku celostátní hráč. Cítím se komunálním politikom, a je to slovo politik mi jde těžko. som som no, ale Už to, to druhé, volební ano, druhé volební období. To, to už bych říkal skropoletik. Uh, ne ne, ne. Andrii... Na, na dávka, takže... U nás Andrej Babiš mm. říkal dlouho, že není politik, takže... Ja som OK s tým byť nazývaný politikom, nechcem to slovo ho nejak zhoršovať, alebo tak, ako... Když vidíte, když vidíte Roberta Fica, tak kým on je dnes? Co, co vlastne dělá? Ako keby... Našťastie sa nezobúdzam a nezaspávam s myšlenkami na Roberta Fica. <laughs> to, je asi dobře. <laughs> ale, ale v podstate... Tě... Poprvé robí to, čo hovoril pred voľbami a veľa ľudí s skorej túžilo, žilo alebo si predstavoval, že len straší. Mm. A poprvé je to človek, ktorý osedlal nenávisť. Mm -hmm. On osedlal tú nenávisť, na sa nechá zvoliť a musí tú nenávisť živiť. Musí to u tých svojich voličov živiť a živiť to len ďalšou nenávisťou, ďalšími nezmyslami, mm. ohrozovaním respektíve poukazovaním dokonca našich partnerov, a izoláciou Slovenska a tak ďalej. A Pevne verím, že, že naša spoločnosť občianská, ale aj mm. niektoré mechanizmy, kontrole mechanizmy a mechanizmy, ktoré vedia zastaviť, tak je to trošku až taký posun k auto, takému režimovosti, že zafungujú. Mm. Ty prezidentské voľby, ktoré sa blíži, budú budou klíčové pro to, jak, jak dál bude... Slovensko, jakým směrem půjde. Ve finále v tuhle chvíli, podle těch průzkumů, které my tady sledujeme, se zdá, že to bude pan Korčok a pan Pellegrini. V druhém kole. V v druhom kole. Uh, jeden tedy na straně, řekněme, Roberta Fica teoreticky, ale neviem, jestli se to dá takhle jednoduše říct. Protože... Myslím, že, že už dneska se to dá tak povedať. Úplně dá? Tak. Ano. Že, pán pan Pellegrini je skutečně ten, ktorý nejakým spôsobem uh, bude sekundovať tomu, co bude dělat myslím, Roberši, čo bude dělať Robert Myslím, že už si myslieť iné, možno pred voľbami sme si mohli myslieť niečo iné a dneska to uh, je myslím, že myslím, úplne jasné. Hmm. Jaké má šance podľa vás? Jaké sú tady šance, že třeba pán Korčok, uh, že sa mu prostě povede nejakým způsobem to, to zvládnúť? Tak druhé kolo ukáže všetko. Hmm. Ja pevne verím, že sú tam šance a opäť... Uh, možno bude na nás všetkých ako nejakým spôsobom poukazovať na to a hovoriť o tom, že je dôležité zvoliť nejakú protiváhu súčasnej vláde. Ale zároveň kandidáta, neže za ktorého sa nemôžeme hábiť, ale za ktorého môžeme byť, myslím, že hrdý. Ivan Korčuk je dlhodobý diplomat, ktorý má hodnoty normálneho stredoeurópskeho štátu v Európskej únii v 21. storočí za ktoré sa nemusíme hambiť a dokonca, ktoré sa veľmi, veľmi výrazne prikryvajú napríklad konkrétne s mojimi hodnotami. Takže uh, bude to, pre mňa to bude voľba s radosťou. Co, co to všechno pro vás znamená ako primátor pro primátora toho mesta? Připravujete sa na tie väčší protesty, nebo, nebo znamená to pro vás vôbec něco v tej lokálnej politice, nebo to prostě jenom, to sa tam dělají niekde nahoře? Uh, tak samozrejme, že sa nás to týka. Akurát, že za posledné obdobie, odkedy som primátor, nebol nikdy vo vláde, nejaká priamo vo vlade ozajstná liberálna strana napríklad. Mm. Vo vláde Igora Matoviča, to bola veľmi konzervatívna vláda, bola sl strana Slo Sloboda Solidarita. a Solidarita a s ich ministrami sme mali dobré vzťahy, to fungovalo. Ináč som zvyknutý, že vlastne pre tieto vlády, ktoré ja zažívam a toto je môj vlastne piatý za 5 rokov som mal 5, a za 6 rokov som mal 5 ako keby a predsedov vlád, mm. a že sme boli vždycky, že tá Bratislava je na ňu vždycky pozeráno akože cez prsty a, a vlastne nebol som nikdy nejak úplne, akože necítil som, že tam, tam sú priamo ľudia, ktorí, ktorí by sa veľmi trhali o to pomoc, Bratislava. Ale mal som, musím zase povedať, veľmi dobré skúsenosti s konkrétnymi ministrami, mm. ktorí sa rozhodli možno, že na dobrých veciach odložíme nejakú ideológiu a dobré veci ideme spolu robiť. Takže uh, sme, sme zvyknutí na to, že na stretnutie s ministrom čakám, keď ho potom nekončne dlho. Som na to zvyknutý a, a tak mám zariadený aj, aj náš ako keby politický život a skúšame robiť veci, ktoré môžeme. A to je náš cíl. Mm, vám... Protože uh, Bratislava je asi liberálnejší mesto, než, než, než je zbytek Slovenska. Rozhodne liberálnejší, než je tá vláda. Môže vám to nejakým spôsobom komplikovať uh, vaše vládnutie v tom meste? Komplikuje to priamo. Môj koaličný partner, my máme stranu tým Bratislava, a náš koaličný partner na úrovni komunálu je práve Progresívne Slovensko, čo je dneska hlavná opozičná strana. Takže bez toho, aby som to chcel to, čo robím na meste, ale ja konkrétne som bol veľkou súčasťou na môj príliš veľkou predvoľbnej kampane napríklad. Mm. A, ako bol som braný ako príklad zlého mestského liberála, ktorý vlastne robí, napríklad cyklochodník sme urobili v starom meste, cez naše staré mesto medzi Dunajom a starým mestom sme mali štvorprúdovú komunikáciu, ktorú sme zmenili na dvojprúdovú komunikáciu a zvyšný priestor sme využi využili na cyklochodník a toto bol napríklad jeden príklad toho, ako proste súčasná vládna koalícia osedlala tých nespokojných ľudí jednoducho a veľmi to tlačila, veľmi to tlačila. A napríklad dneska je, bude na vládu predklad, predkladaný tretia verzia zákona, ktorého cieľom je donútiť mesto, zrušiť túto cyklotrasu a vrátiť auta späť do centra mesta. Hmm. A môž, oni vás môžu oni to, zákonem donútiť to udelať? Oni udela? to nemôžu urobiť teraz, my sme samozpráva, hmm. ale keď zmenia zákon, uh -huh. tak tom budú môcť urobiť. To by ste pak ale neboli samozpráva, pretože... By sme už, to už by sme neboli až taká samozpráva. Je to absurdná vec, ktorá sa nedotkne len Bratislavy, ale budú to môcť aplikovať hoci kde tím by de facto převzali spolu nad, nad všemi a my, my, my osobně si myslím, že oni nemají mentálne to nastavení pro tu samozprávu jako nějakých... Tak oni by spíš dělali takové ty kroky, které jsou jakoby, uh, nechci říct populistické, ale řekněme ty, ty... ale áno, populistické, spol, politi, sp výraz, politicky použiteľné. použitelné. Protože v komunální politike nebo pri správání mesta je dôležité robiť a mať odvahu na to, možno niekedy aj za cenu vlastného politického úspechu alebo vodov, urobiť rozhodnutia, ktoré sú ťažké, mm. ťažko vysvetliteľné, ale hlavne sú komplikované, ale sú potrebné pre to mesto. A napriek tomu, že ja v žiadnom prípade nechcem bojovať proti ľuďom, čo používajú autá, a ja používam autá, je to normálna vec, viem že mesta, ktoré majú menej aut, alebo majú, respektíve nepoužijem výraz menej aut, mesta, ktoré majú dostatok priestoru aj pre iné spôsoby pohybu po meste, či sú to cyklisti, mestská hromada doprava, ale aj chodci, sú proste šťastnejšie mesta. Vieme, že ľudia radi strávia čas v parku, ale neradi ho strávia na parkovisku. A to som povedal iba taký obraz. Ľudia prirodzene akurát povedať to a urobiť to je, je, veľmi dobrá vec pre mesto, pevne verím, ale veľmi komplikovaná vec pre ľudí. Zrazu mali sme to staré mesto cez, z Vajanského nábrežia, o ktorom sme vedeli, že 70% aut ho používa iba ako, ako, spôsob, ako si skrátiť cestu do inej časti mesta. 900 metrov odtiaľ za riekou Dunaj máme 8 prúdovú komunikáciu, určenú práve pre autá s kvalitným odlučovacím systémom a všetkým, čo k tomu má byť. A jednoducho sme poprosili vodičov, aby používali tú alternatívnu trasu a nechali viac priestoru pre najmä ľudí, ktorí si už chcú užívať staré mesto a chcú sa prejsť k Dunaju, ale aj cyklistov. A, mm. a to rozhodnutie je pre mesto dobré. Výsledok toho rozhodnutia sa ukáže za roky možno. Je odborne správne. Každý, máme od Budapešti, v podstate aj v Prahu, je strašne veľa miest, ktoré takéto rozhodnutia už v minulosti urobili. Ale, ale u nás je to extrémne, extrémne kontroverzní. Ale je to extrémne kontroverzné mm -hmm. a je to ešte... A populárne. No jak u koho. Jak u koho a u nás to je ešte živené tý, týmto súčasnou vládnou koalíciou. Je pravda, že u nás celostátní politika takhle do téhle míry rozhodně nezasahuje do té komunálne. Neumím si představit, že by, že by naše vláda řešila to, jestli v Praze je nebo není nějaká cyklostezka. Tak to ani já som si to nedovedl představit a je to jako keby absurdné. Že akože vláda, chceme, aby se vláda zaoberala velkými problémy, které trápia našu naši krajinu, to je trápí dneska celou Európu a neřešila cyklochodníky. Není tohle motivace pro vás ísť do té velké politiky? Dneska, já som, Odjak ja som architekt a veľmi dlho, veľmi dlho, už od roku 2010, keď som mal Fulbrateho štipendium na Kolumbijskej univerzite, som stal absolútny fanatik do miest. Hm. Má to veľmi blízko architektúra, urbanizmus, viera v to, že fyzický priestor ovplyvňuje, teda fyzický a teda verejný priestor v našom prípade, ovplyvňuje to, ako sa ľudia cítia a to, ako sa ľudia cítia, ovplyvňuje to, ako sa k sebe navzájom chovajú. A to, ako sa k sebe navzájom ľudia chovajú, je základný kameň šťastného a dobrého mesta. A to je vec, ktorou sa zaoberám veľmi dlho. Je to moja téma už ako architekt, verejný priestor a efekty. A mám, pokračujem vo vzdelávaní, mám obrovskú skúsenosť, ktorú, do som bol hodený, ktorú respektíve žijem tú skúsenosť každý deň. Porovnávam si tie teórie s tou realitou a častokrát tie teórie sú veľmi presné a veľmi presne popisujú tú realitu, čo sa týka napríklad správaní sa ľudí v meste alebo verejného priestoru. A, a cítim, že tam je nielen moja expertíza, ale aj môj hlboký, hlboký záujem a veľká láska k mestu. Dneska vo veľkej politike, a samozrejme tie otázky dostávam pravidelne, máme stranu Progresívne Slovensko, ktorá je dneska strana s výborným výsledkom vo voľbách, s 33 s, uh, ľuďmi v parlamente, s financiami, ktoré dostali za voľby a prezentujú vo veľkej, veľkej miere moje, moje hodnoty, takže mm. som úplne spokojný, že mám koho s radosťou voliť a chcem sa venovať mestu. S panem Šimečkou, z, prog z progresívneho Slovenska sa pred pár dny sešiel náš, uh, náš premiér Fiala, ktorý predtým uh, zrušil jakési společné jednání s se slovenskou vládou, s panem Ficem. To je taková ako uh, spíš symbolická vec, ktorá je teda naplánovaná, ktorá struzuje to naše speciální, ten speciální vztah těch dvou zemí, nebo takové jako vyšší, vyšší přátelství, nevím, jak tomu říct. Je, ten, je z vašeho pohledu je tenhle ten vztah, vy jste tu dnes byl na um, snemu. myslím, že to byl sněm uh, hnutí Praha sobě, které, je, uh, které, se bude ucházet o, uh, o hlasy a zvolil nového předsedu, mimo jiné. Nicméně, to přátelství, které je mezi těma dvěma zeměmi cítíte, že může být skutečně tak ohroženo, Uh, že může být úplně přenastaveno, že, že Robert Fico a jeho politika, vy jste, vy jste zmínil tu, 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 izolaci v Evropské unii, že Robert Fico a jeho politika vás může přivést třeba někam, kde uh, my si už nebudeme rozumět. A teď nemyslím my dva, nebo vy a kolegové z Praha sobě, ale prostě ty země. Robert Fico určitě nepokazí krásný vzťah, který mají v a Češi. Myslím, že ostane vždy velmi důležitý a Uh, ja by som to prirovnal k takému, že dobrému kamarádskému vzťahu. Nao čo som sa aj vo svojom živote, že tie nepríjemné veci vám povedia ľudia, na ktorých vám záleží. Tie naozaj ťažké nepríjemné veci vám povedia ľudia, ktorým naozaj na vás záleží. A to, že práve Česká republika bola prvá, ktorá takto symbolicky, lebo tie vzťahy na mnohých úrovniach budú pokračovať, zdvihla prst a povedala, nebudeme sedieť s vami za stolom, pretože tie hodnoty, konkrétne čo sa týka aj vojny na Ukrajine, sú radikálne iné. Podľa mňa to bolo právne gesto, ktorým, ktorým vyslali jasné, ktoré sa vyslalo jasné upozornenie. Mm. Ja e, zažívam už celé roky m, úroveň veľmi dobrých vzťahov, a, konkrétne aj s Prahou, ale sme veľmi dobrých vzťahov aj s bývalým pánom Primátorom. Mm. A, a musím povedať, že dneska aj vďaka pomoci od rôznych vysokopostavených, aj politikov, ale aj odborníkov v praskom magistráte Bratislava lepším mestom, ešte predtým, ako som zostal primátorom, sme sa kamarátili s ľuďmi z IPR, z Institútu plánovania mm. rozvoja. A od nich sme získali veľmi veľa know-how aj podľa nich sme modelovali práve náš Metropolitný Inštitút Bratislava, čo je dnes skvelá organizácia, ktorá robí veľký kus roboty v, tej, v tom fyzickom pretváraní mesta. A s Petrom Hlaváčkom, mnohými, mnohými ľuďmi, konec koncov Prahasovie, vždy sme tu našli otvorené dvere a absolútnu chuť podeliť sa akékoľvek mestské know-how. A je tam ešte jedna pekná story. Praha si pred mnohými alebo viacemi rokmi po architektonickej súťaže vybrala dizajn novej pražskej lavičky. Hmm. Uh, Bolo to štúdiu Olga Chorchoj, štúdium podľa mňa skvelé, rešpektované. Lavička, keď som ju videl prvýkrát v jednej, jednej ten model tak hovorím, že to je tak nádherná lavička. Ja, prosím, lavi, lavička je veľmi dôležitý element verejného priestoru. Je to ten základný element, kde sa ľudia fyzicky dotýkajú verejného priestoru. Sedia na nej. A dobrá lavička je veľmi veľký, vie urobiť veľmi veľký rozdiel od zlej lavičky. A vždy to vidíte, čo je dobrá lavička, lebo ľudia na zlej jednoducho nesedia. A, a ja hovorím, že to je nádherná lavička. To vyzerá ako taká prvorepublikovaná stará lavička v novom šate v dizajne. A raz som bol v Prahe mal som taký šialený nápad, že čo keby nám ten dizajn, Praha vlastní ten, ten dizajn tej lavičky, čo keby nám ho Praha darovala. A e, zavolal som vtedy Zdenkovi Žibovi, jemu sa ten nápad páčil a za pol roka po hlasovaniach a právnikoch a všetkého nám Praha oficiálne darovala dizajn, celú projektovú dokumentáciu a licencovala nás na to, aby sme ho používali. Dneska máme vyše tisíc kusov takých lavičiek a nielen, že sme získali, že veľmi kvalitný kus dizajnu si myslím a tá lavička je veľmi obľúbená, ale aj sme úplne symbolicky potvrdili to spojenie Prahy a Bratislavy a dneska toto sú dve mesta, ktoré majú tento dizajn lavičky. Hmm. Takže skrz lavičku je, je, to přátelství posíleno, myslíte? A je, je na symbolické rovine, ale aj na tej skutočnej. Jakože, Išli mm. sme robiť vlastnú súťaž na, na Bratislavsku, vlastnú lavičku. Ja hovorím, že nenájdeme lepší dizajn, ako majú v Prahe. Normálne sa ich na to spýtajme a zafungovalo to, mm. no, je to skvelé. Jak ste zmínil ten veřejný prostor, to, co ste studoval a to, čím se, čemu, čemu se, venujemte, jak, jak veřejný prostor ovlivňuje život, řekneme tak je tohle něco, co, co vy ako primátor vnímate ako teda svoj hlavný úkol, to, to pěstování toho veřejného prostoru, nebo čo to vlastne je pro vás? Je to, ako, samozrejme, že robiť mesto, to, to je také obrovské penzum tém, to je tak široké a naozaj jednoho dňa sa ma naozaj pýtajú, a to som už tedy to zastavil a povedal som, naozaj neviem, či môže byť medveď vo výbehu s vlkom v našej zoo, ja hovorím, že to nemyslíte vážne, to ja nemôžem ani len rozhodovať, ani o tom nechcem vedieť. A, a, a na druhý deň riešim to, že potrebujeme opraviť v štyroch našich zariadeniach pre seniorov výťahy a proste detaily a na tretí deň niekedy bohužiaľ musím ísť do takých detailov, sa o tom, či hustota zeminy, ktorú teraz dávame na násypy na našu električku je 2,1 alebo 2,3. Proste extrémne veľká veľká časť celého a a ja som strašne rád, že vec, ktorej som bol aj predtým odborník, alebo ktorej som sa usiloval venovať na veľmi profesionálnej úrovni, je veľkou súčasťou mesta. To je práve ten fyzický vzhľad mesta alebo verejný priestor. A v Bratislave o to viac, že tam nikdy nebol nejaký primátor alebo tým, ktorý by ho naozaj riešil ten verejný priestor. Sú mesta dneska v Španielsku, Praha má skvelý verejný priestor, veľa rôznych miest, kde to bola téma, desiatky rokov verili priestor a dneska oni si užívajú naozaj veľkú kvalitu. V Bratislave to nikdy nebola téma. V Bratislave nebol nikdy primátor, ktorý by pochádzal vôbec z prostredia architektonického, bol, pardon, jeden v minulosti. A, a vlastne ja som prišiel do, do prostredia, kde to nebolo schopné usporiadať žiadnu architektonickú súčasť nikdy. My sme založili inštitút, ktorý má svoje oddelenie, architektonické súťaže, robíme súťaže, robíme, máme manuály na verejný priestor, máme vlastnú bratislavskú dlažbu, mm. znamená, že keď na ní stojíte, tak viete, že ste v Bratislave, to je náš vlastný dizajn. Vieme o tom, ako každý stlpík máme umiestniť, lavičku, smetníko, stoja na bicykle, máme vymyslené manuály a dneska sme, máme veľmi obsiahnuté každý detail toho verejného priestoru a tá tá revolúcia, ako som ju volal trošku nadnesene v tom verejnom priestore v Bratislave, bola zastavená, je zastavená, ale spomalená len peniazmi, ktoré sú problém po covide, po inflácii a cenách za energie a aj vládach, ktoré uštedrili samozpráve veľké rány tým, že jej zobrali peniaze. A to, to, je, to je pre mňa dôležitá téma, a to je niečo, kde sa cítim doma a to je niečo, na čo aj samozrejme čomu rozumejú ľudia ľudia sú zvyknutí z kvalitných európskych miest, že keď vidú na ulicu, tak na väčšine ulic je poriadok a to máme veľmi dobre, tam máme veľmi dobrú úroveň, si myslím. Ale hlavne je tam kvalitná dlažba alebo kvalitný asfalt, je tam normálna lavička, hm. svieti svetlo, ktoré má správnu správnu teplotu a je to, to je téma, ktoré sme sa veľmi venovali a na začiatku napríklad sme robili veľkú zmenu zdrojov svetla a proste sme to prepiskli a vyšli sme do príliš studeného svetla. Dneska to sme, sa nám to podarilo celé zvrátiť a, a to sú všetko elementy, ktoré, ktoré sú dôležité a ja sa pri riešení týchto elementov cítim relatívne doma. Takže logicky je to aj téma, ktorá v Bratislave veľkou je a je to aj téma, v ktorej ja pochádzam. A, a vy říkáte, že ľudia to ocení, že, že lidé. Uh, třeba i v těch, tak vy jste byl znovu zvolen, tak asi, asi, asi ano, ale zároveň, zároveň, že to je něco, na čem lidem skutečně záleží? Myslím si, že v Bratislave, ale myslím, že je všade na světě, určitě ano. Vy jste zároveň řekl, že v Praze to máme velmi dobré. Mám pocit, že... Já vlastně přemýšlím, jestli by to Pražáci řekli, že to tady máme velmi dobré. Chcete říct, že jsme rozmazlení trošku? No, mysl... nie, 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 naopak, <laughs> poviem to jinak, myslím si, že my jsme v tejto téme zaostávali. Je dôležité sa vedieť baviť s ľuďmi hmm. a skúsiť dohodu s ľuďmi, ktorí ktorí majú iný názor alebo sú niekde úplne inde. To je, to je naša úloha. Si to štiepenie tej spoločnosti je neskutočné, je to veľmi zlé, ale to sa deje aj v Čechách, to sa deje v Amerike, v Spojených štátoch, to sa deje, sme v Holandsku, ako to je teraz, že akože to sa deje naprieč celým svetom. Nehovorím, že auta sú zlé, auta sú niekedy potrebné. Akurát treba nájsť priestor pre všetkých a kde sa to dá, treba uvoľniť priestor pre iný spôsob dopravy. Mojou úlohou, ja mám v popisu práce zlepšovať ľuďom život. Samozrejme, že rád budem úspešný, samozrejme, že rád vyhrám voľby, samozrejme, že je to dôležité pre politika. Ale pre mňa je dôležitejšie splniť to, čo som ľuďom slúbil v kampani. Verejnoprávna televízia má byť verejnoprávna, či menej napojená na súčasných vládnych politikov. Co by ste v Praze zmienil? Dneska už v obrovských číslach, v obrovských percentách ľudia medzi strednou školou už sa ani nezastavia na Slovensku, idú na vysokú školu niekde do Čech mm. alebo do nejakých iných krajín. Bratislava, Dneska mnohým z týchto ľudí veľmi vyhovuje a radi by sa do nej vrátil, lebo je to bezpečné, čisté, pohodlné mesto na život. Pevne želám, ako keby Českej republiky, aby ten test v podobe volieb, ktoré sa blížia, aby zvládla.